Takže dámy a z ďalšieho vejka si vykusíme zahrať Minecraft diel 2. A už to ani neviete pokrokať, týkrát som robil tento intro, lebo furt buď mi niečo sa stalo, alebo som ja to niečo pokazal, ale dúfam, že tu si to teraz pôjde dobre. Ale spadnem, to je jedno. Dobre, budeme musieť nájsť kosti, aby sme mali. Možno máme aj doma, ale úplne neviem, tak radšej sa nebudem spoľovať. Nemáme jedlo, lebo som odsetko jedlo predtým natáčaním a priamo toho, jak som to... máme... Priamo toho, jak som to nastavoval, som omylom nechal zapnutý Minecraft, takže... Už nemám skôr jedlo. Dobre, ideme skúsiť sa pozrieť domov. Že či tam máme, možno, či tam máme volať čo. Tam je týpek. Odpreč? Nie, dobre, budeme ho stáť. Posvetné, paráda. Dobre. Tento zombík zase budem hovoriť dobre, lebo to je... A keď to není, no, hráčne, to je jedno. Máme tu kosti, čo je docela dobré, ideme si veľmi, máme tu aj, máme tu aj semiačka. Takže si rozšírim túto farmu, aby sme mali čo najviac. A budeme mať aj jedlo. Dobre, ja som minul celý ten farmu, to som úplne nechcel. Dobre, už máme trochu rozšírenú farmu, máme 7, čo je ovky. Vykraftíme si chleb, dobre. Máme toto, čo si... Prečo som túto dal? Dobre, dáme toto sem a zoberieme si to. Budeme to dobre, ale najprv aspoň sa vyspím, lebo keď to bude hrozné. Tak, dobre, ideme sem a kosti, lebo som všetko minul na kolone. Vykraftil som... To je nevadí, to je v poriadku. Čo mu vadí? Dobre, nechce to vylásť. Neviem prečo, nechce to vylásť. To nevadí. Tak, to dáme takto. To nie je svetlo, to úplne nevadí. Tak, paráda. Trochu rozšírime aj toto, aby sme mali. Tak, rozšírime si aj toto. Dobre, ideme za prvé. Máme tu aj za toto, čo neviem absolútne. Dobre, toto máme. Semiačka dvakrát, to je dobre. Čo je dobre? Lebo si to rozpremozíme toto. Ja viem, toto je na toto je strašne toto veľké, ja viem. Preto tuto ideme to vykopať a trošku tu pridať. Aby sme mali miesto aj na to, aj na ovce a ďalšie, aby sme mali farmy, aby sme bolo dobre. Dobre. Absolutne mi to som... Dobre, ja som zabudol, ale to je absolútne jedno. Lebo neviem absolútne, čo teraz mám. Ovce, dobre. Asi by sme sa mali vrátiť a vykopať miesto na tej ovce, aby sme mali vôbec niečo. A na niečo ten spawn čak využijem. Neviem na čo, ale na niečo určite áno. Dobre, ja tu idem vykopať, asi neviem. Možno do cílky asi niečo. Absolutne, takže ja si hodím timelapse, aby toto video nemalo 30 minút ako posledné, čo za to sa veľmi ospravedlňujem, že posledné video malo 30 minút, ale snažil som sa všetko tam, ale keby som všetko dal do timelapsu, tak asi by vám to nedávalo zmysel, čož
Preto teraz už budem dávať asi plánované timelapsy, že si tu budem hovoriť, že toto je do timelapsu, asi toto a také, lebo aby mi to dávalo vôbec aký zmysel, lebo keby som si len tak, že by som tam hovoril a zrazu dal timelapse, tak všetci ľudia si, kde je to dohovorené, tak asi to spravím, asi to budem robiť tak. Takže ja asi dám timelapse, ako toto tu budem vykopávať a asi dám timelapse. Tak, už to máme vykopané, dobre, tak to moc, ako pre mňa je to docela veľké, ale, no a samozrejme, a tuto padli dve lajky, ani čak je dobre. Dobre, ja tuto vykopem, tuto asi tuto vykopem takto. Z 3 bloky to stačí a do strany tiež pôjdu toľko to. Za mňa dobre. Takže ešte tu dáme si timelapse, ako to budem vykopovať. Toto bude vlastne kratičky, lebo toto bude strašne málo. Ešte je tam aj diela, takže kratičky timelapse. Tak, už to máme vykopané ďalšiu. Tuto pôjdu ďalšie, ale to je jedno. Nasypky máme už. Dobre. A dobre, takže stále nič. Kde to zmizlo, to držín? Ja to asi keď vybuchol tuto ten... Máme ešte... A vy? Kde? Tu je. A moc nepredávaš, keď to máme. Dobre, pohodička, nič nevideli. My ideme teraz dať toto a ideme craftiť ten fence, čo je, nie fence gate, nie fence, ok, nemáme styky, vycraftíme ešte lebo nemáme a budeme mať na to. Dobre, takto to tu položíme, ten fence bude na ten istom mieste, dobre, to bude dobre. Vycraftíme toto, keď dostaneme dvakrát, tak to čo som ja spravil. Dobre, ja som tu chcel aby sme mali dvakrát ďalej, ale nie, vlastne ešte pôjdu tie prasitávne, tak budeme mať presne 12. Ja to tu už takto dám a hotovo. Vycraftíme ešte torčky, aby sme to mohli potom osvetliť ešte viac. A nemáme uhlie. Nemáme. V tomto. Čož? Dobre, a toto si takto rozdelíme do jedného. Dobre. Toto máme, takže tuto dáme jednu. Tuto nemôžem položiť, tak tuto dáme tiež. A takto na stenu dáme dva, lebo tuto je veľká miestnosť. Dobre. Toto máme a ešte tuto by som položil. Za mňa dobre osvetlené. A teraz si takto dáme, tie rana mi pomôžu. A hneď to bude následovať, takže... Dobre, takže už máme miesto aj na sliepky, tak a tuto budú niečo iné. Prečo môžeme ísť, ale najprv sa musíme vyspať, lebo vonku už nebudem chytať sliepky, lebo teda volám to iné moby, lebo to je hrozné. A kde teraz sú tie ovce? Tam je jedna, aj tam je jedna, ale to... Tam, tu sú.
Alebo si zoberiem jednu hintu a toto, aby sme mali farebné. Ale táto je bližšie, takže to je v poriadku. Dobre, dáme to takto. Nech sa neotrhnú. A ideme do... Dobre, už som mal pocit, že sa otrhli. No, poďme, ideme. Nie. Ježišmária. Poďme dole. A po celé... Tak, dobre. Zatvoríme a nežiadaný ostrých si nechej. To chcete to? Dobre, ideme. A dáme. Dobre, tuto pôjdu ovce a... Gotovo. Tak, už máme ovce, takže by sme mohli mať tú farmu. A máme aj 7, takže si to aj môžeme aj rozmnožiť. Dobre. Podička. Možno ešte ideme túto vykopať. Tuto dvakrát a potom asi tuto vykopať. A tam dáme potom prasat. A to státia nevadí. To stačí. Si teraz trochu spraviť dizajn pre túto farmu a toto prečo nechce rásť? To je zaujímavé. Keď viete prečo to nechce rásť, tak napíšte do komentárov, ale neviem prečo to nechce rásť. Preložím to tam, možno preto, aby to nemá miesto. Ja neviem. Prvé vykopujeme toto, aby sme mali trochu dreva. Upgradeovanie. Dobre, toto asi posunieme. Áno, to posunieme. Posunieme len ďakujem pre jednu vec. A dizajn by mohol byť jaký. Toto som tam nechcel položiť. Nedáme tam dvoj, ale preto, lebo toto tu si dáme a tuto tu nebude. Toto tu a tuto pôjde koblestová stena. Keďže toto spolu s týmto je, mne sa páči, takže preto tuto dáme. Dobre. Skúsim to dať po taďto a aby sme vedeli. Dobre, dáme tu menší timelapse. No, keď som to tam už dal, tak si spravíme takú cestu. Keď už som to tam dal, tak prečo to tam podnedať. Dobre, ešte toto spravíme, takže tuto bude takto 3 bloky. Ja som to postavil tu, absolútne neviem prečo. A takto to bude. Tieto bloky nebudú vyzerať úplne dobre, ale a tuto dáme to tam post. Neviem rozprávať, čo to si myslí vy a nemáme. No, dáme si tam. Toto ma bude iritovať, ale tak no. Dáme to tak. Ale ja som to... Dobre, vykraftíme ešte schody, čo som mimo. A teraz, ako vyzerá to vo akej starej verzii, ale to je vedľajšie. To
Dobre, tuto by som ešte položil a hneď tam dám one. Vykrátím schody a takto to dám položím. Dobre. Toto už bude dobre. Tuto bude ešte one, ale nemáme. Lebo ten strom ešte nevyrastol, takže budeme. A tuto nepadol sa. Takže budeme musieť ísť asi pre viac stromov, lebo. A nemám cestke ešte tieto sapy. Alebo proste hneď to dám oddelenia, aby mali viac. Lebo to nechce veľa. Prečo nie, ja to tam nechám a pôjdeme pre viac saplingov, aby sme mali. To tak ja si tu dám strih a uvidíme sa, keď tam prídeme. A sme tu. To sú, mohol som zobrať rána a to si preniesť, ale to nevadí, to si potom. Jedine čo ja spravím, je takto sem pôjdem. Vyskočím takto. A budem to takto zhora ničiť. Dobre, ja asi si dám menší strich, lebo toto bude docela zdrhavé ťažiť, takže ja sa ozvem, keď asi budem mať stack načaženého. Takže keď budem mať stack načaženého, tak sa ozvem. Tak, už máme stack a ešte aj trošku, keď som dokúpil tento strom. Ono padnú ešte saplingy. Tak, máme 3 saplingy, to nevadí. Tuto bude moje najväčšie ťažisko, takže potom tuto podľa mňa už nebude nič. Dobre, ja idem domov a keď niečo buď nájdem, alebo prídem domov, tak sa ozvem. Tak, som prišiel domov. Ideme to tu položiť. A asi by sme mohli začať. A to nevadí. Dobre, ešte to tu takto. Podlahu neviem akú dáme. Dobre, tak ja začnem toto tu. Ja začnem toto tu a tu dodám takto, aby to bolo vôbec ľahké. Dobre, ja toto tu začnem transformovať na to, strovať takéto. Dobre. Dvakrát. Pane či nepadne? Nie, dobre. Dobre, ja to začnem to predstavovať asi tu. A bude tu menší timelapse. A dosť nám drevo, budeme musieť naťažiť viac. Keď nám dosť drevo. Budeme potrebovať. Čo nám pomôže tento pán skeleton? A nepadne. Dobre, tak nám nepomôže. Pomôžu potrebujeme, alebo buď ísť na to isté miesto, ale viete čo, asi pôjdeme na to isté miesto, lebo hľadať bone meal bude hrozné. Alebo tam je typek skeleton, ktorý nám môže dať kosti. Tak nie, dobre. Tak ja som si vedel, čo je veľmi škoda. Tak pôjdeme na to isté miesto, dobre, tak ja to asi dám skrytých, pokiaľ tam prídeme. Dobre, sme tu. Tam sa odnačítal jeden cieľ. Ja vyťažím tu tiež asi, aby sme mali. Viete čo, aby sme mali 2 staky a potom sa naspäť. Ozvem! Dobre, máme problém, prišli sme o sekeru.
Čo je dosť veľký problém, ale... To je problém, ja si tu poďte, máme starý 2. Dobre, môže to byť, ja si zoberiem tieto drevo a také. A ideme, tento les začína miznúť. Čo nevadí, ale zasa... Dobre, niečo sa tam môže postaviť. Dobre, ja asi pôjdem. Dobre, dáme strik a keď pôjdem domov, tak to, teda keď niečo uvidím, tak dáme to dobre. Tak, sme doma, máme 20 dón, takže tu vysadíme, tuto bude nový les. Tento les sa premení na spruce. Už nebude pranie, to bude spruce les. A zase čo tam budem stavať, tak zatiaľ toto tu priorizácie a hotovo. Dobre, ideme stavať. Keďže máme to tam jedno, toto som to, áno, dobre. Tak postavíme toto som to nechtěl, vlastne si craftíme sekeru. Tam som zabil zombíka, z toho, ktorého mi spadol jeden iron, čo není úplne extra, ale zasa lepšie ako nič. A z toho zombíka máme aj toto tu, takže... Dobre, takže podávame... No, dobre. Tak... Máme toto podáme, čo som vám dal takto, to nevadí. Tak, dobre. Takto to by bolo ale veľmi nepekné, keď ja to takto osúpem. Čo sa mi nedá. No, není to nič pekné, ale... Aj to nepekné. Veci vyzeralo by to zase lepšie, ale... Keď už som to zbral všetko, tak to osúpem aj to ďalšie. Toto podlahu máme, ešte prach, ešte strop a... Dobre. Tak... To už bude veľmi jednoduché. Sa tam potom dá... Aby sme to tu nemali také one. Aby nám nebolo na povrchu vidieť ten cobblestone. Alebo hore nepôjde, viete čo mám plán. Dobre, mám plán, že ako by sme to mohli postaviť. Tak dúfam, že to bude vyzerať pekne. Lebo keď to nebude, tak budem docela sklamaný. Toto ďalšie nepostavíme, lebo sa potom postaví. To sa ešte bude inakade, ale to ešte ináč bude vyzerať, takže... Lebo mám tam trochu menšie plány, ale... Dobre, máme túto schod. Ja toto idem takto okolesiť. A nemáme. Čo nevadí, tak toto tu obkolesíme a bude dobre. Tak to dáme. Dobre. A teraz idú už na slabý a bude to vyzerať o dosť väčšie tá miestnosť. Dosť slabý, čo nevadí,
rýchlo vykraftíme. Bum. Vyzerá tá miestnosť o dosť... Nepovolím, že lepšie, ale... No. O niečo dobre. Viete čo? Nie, toto tu bude tak. Toto ešte neviem, ale asi to ešte upravím. Aha, konečne vyrástol. Ďura, prečo vyrastli tieto? Ale konečne vyrástol, to sa mi ľúbi. Dobre. Toto postavíme túto hlinu, aby to nevyzeralo tak divno. A tento dom, teda tento vstup by sme mohli opraviť. Ten diodný spôsobne. Tak, zoberieme toto. Tak to nakladáme, no bude to vyzerať hrozne, ale... Čo mám iné robiť? Dobre, toto dáme teraz takto. Budem musieť to voľako. A keď ja viem, že sa to bude ešte upravovať, ale voľako to budem musieť ešte dať, aby to bolo peknejšie. Čo absolútne neviem ako. No toto sa ešte upravilo, toto sa mi absolútne nepáči, takýto oný výklenok. A asi to dáme takto. A toto bude takto. Lebo toto bude tak. Toho som tam absolútne nechcel dať. Dobre. Čo? Môže asi byť. No vyzerá to ako, ja neviem, vyzerá to hrozne, ale... Čo mám iné robiť? Dobre, vykraftíme. Nemáme A toto je docela dobrá kombinácia, tam tie dvere mať. Takže ja asi pôjdem, tam naťažiť trochu ovku. Teraz tam pôjdem naťažiť stromy, aby sme mali trochu, takže jeden strom dáme dole a postupne sa tam budú dávať 0 stromov. Aha, vyzerá to. Ja to som si myslel, tam je na začiatku. Ovca. Ale ovce máme, takže to ovce nepotrebujeme. Dobre, ideme dať dole tento strom, aby sme mali drevo. To je docela málo dreva. Tak dáme 2 stromy. Potom 3, 4, 5 a potom všetko. Čo to nevyzerá, že úplne veľké, takže určite sa to dá dole. No. Raz možno vyťažíme všetky lesy na tomto Minecraft svetu. Čo si úplne nemyslím, ale to je jedno. Z diaľky to pri zatvorenom oku vyzerá... No, absolútne nie, ale... Keď tak dobre. Absolútne to nevyzerá úplne dobre, ale... Tak, a ja tuto dáme takto. Bum. Vyzerá to hrozne, ale... Ja viem. Dobre. Toto máme. Toto sa bude ešte upravovať, lebo tuto ešte toto není finálové. Takže sa to tu trochu poupraví. Takže mi to tu pekne vyrastlo, takže to tu... Ešte pár. A toto môžeme...
Dobre, a potom budeme môcť viackrát. Dobre, zatiaľ sa to dobre... máme túto 3. Asi 2. A túto veľačo. Dobre, máme. Padlo. Dobre, pôjdeme si vonku. Máme, aby sme to mali hotové. Aby sme mali hotové moje plány. Dobre. Ja si myslím, že s týmito hotovými plánmi by sme už mohli. Ďalší diel budeme robiť toto. Budeme upravať túto hlavnú vec. Túto sa ešte upraví, lebo toto nebude vyzerať takto. Ešte zaprvé, toto môžeme povedať, že ešte je možné to vyzerať. Proste ešte sa to tu upraví a ako toto mám napad, tu takto, čo z toho to vyzerá. To je jedno, absolútne nevadí. Tuto ešte to položím na tieto horné a máme tu. Dobre, možno ešte si spomínam ďalší diel budeme chcieť aj osvetliť túto tú hlavnú a spraviť docela dobre. Takže za mňa je to dobre. Ja sa s vami lúčim a potom vyjde ďalšie. Takže ja sa s vami lúčim a zatiaľ čau.